Tak, po 100 metroch máme pauzičku. Dobrý deň. Dobrý deň. Guten Tag. Jo, mapa ti tu nepomôže. Tá za teba ťa nebude. Na zdravie. Medzi zubami sedíš tu na sucho, v tom smutku na slzách nikto ťa nechápe, si na slobode zamknutá. Tri tepy a zinfarktujeme. Čo som Jakov urobil? Vládko, teraz sa smejem, čo? To sú blázni, myslíte si o nás? Blázni, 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 to sú blázni, to isté si myslíme o vás. Jak tu fúka? A teraz do toho kopca? Nikdy nebol, budem, kde som bol tam. Na fotkách, čo máš, tučný som. Dám ti druhú s rentgenom, ticho strasom. Pozri za seba. Pravda je. Bol si vyššie? Na bicykli nie. Na vtačník je 47, nie? Tačník. Tam sme boli. Však to sme boli pred 5 rokmi asi. A rodža ľudská dýcha vonáč. Kristušat. Som počúvať. Jako dober! Tak ja už na to vyšla. Máš medailu. Má 190 tep. Máš medailu ešte. Stále. Na 70 rokov celkom dobre ťaháš. Ide mi to, ak som omladol v tej kráľovej vode. Blahobrana. Na staré kolena ničia. Tento šialenec to vyšiel hore bez zastávky, veríš tomu? Ja? Pozri, aj tam sú tie útvary. Hovoríš, že ty si zvyknutý na inakšie kopce. No ja... Mne to... Ideme! Kľúčový, ľudia 20. storočia. Máte vždy zahúrené obočia. Kľúčový, ľudia 20. storočia. Máte vždy zachmúrené obočia. Guten Tag. Guten Tag. Dobre, idem. Nemáme parkovisko. Je to hore, jo, konečná. Je to hore, jo, konečná. Je to hore, jo, konečná. Vítaj. A ja už som to len nejako prešiel. Paráda toto. No ale to, čo príde, už není paráda. Púštek vytlačil, To, nie? prďa, to budeme tlačiť.